Že čau ti ľudia, práve som vyšiel z obchodu, no a stretli ma pár známy, ktorí pozerajú naše videá a dali mi taký dobrý nápad, aby som dnes spravil prank na Agatu, že hrám automaty. Ja som tento prank nechcel spraviť, lebo si myslím, že ho robí každý skoro, ale prečo nie? Takže dnes sa pokúsim o to, aby som Agatu nejako presvedčil a aby som tak nejako zahral, že som všetky peniaze prehral. Takže Agata má sa na čo tešiť. A vy, diváci, čo sa pozeráte, držte mi palce a dúfam, že mi to vyjde, hej. Takže sa pozatiaľ majte, idem si to všetko preplánovať a pozerajte sa. Ja sa práve nachádzam teraz hore v našich izbách, no a Agata je dole. No a nechcem, aby ma počula, chcem tie kamery schovať tak, aby ma nevidela. Peniaze som už poslal rodičom a oni o tom vedia, čo robím. Chcem ísť teraz dole, ale neviem, ako ju proste mám poslať niekde, aby niekde išla, aby som tie kamery niekde schoval, takže dúfam, že mi to vyjde a pokúsim sa, aby som tie kamery schoval, aby to nevyzeralo tak napadne. Takže teraz pôjdem dole a ideme na to, ľudia. Pozerajte sa. Agata práve išla vonku vyvesiť prádlo. Má tu ešte dosť veci, aby ich vyvesila, takže mám na to dosť času, aby som túto kameru schoval v obývačke. Takže teraz ju rýchlo idem nastaviť a na tajemku. Takže ľudia, mám na to asi 4 alebo 5 minút, takže sa pozatiaľ držte so mnou na to. Agata už ide, neviem presne, musíš je už ide prezentať pre veci, takže som všetko stihol, takže si idem kamery rýchlo pripraviť, aby mi to neušlo. Ľudia, držte mi na to palce, neviem, čo mi Agata povie, ale dúfam, že ma nezabije. Takže idem si tú kameru nastaviť, takže mi držte palce, ľudia, majte sa. Lukáš, more, haló. Idem. More. Idem. Haló. Čo je? Tak letí je on. Čo to má? Čo to má? Tak proti ho mačta strýky. Ale na čo je? Čo to má? Rokomára. Rokomára bežá. Ko mám za tým žolky nos? Malička, to nie ja. A od okové? Ale to on lečte v ďalkovej, on moc to chodí a zase nám tu pustíte po vlasti, ale my máme za to zase. To sa odrobne, ok. Náš tu mám jedyka. Ja aj vypni to, Bože môj. Miri rola, medika ma kada. Furt je z prostosti ma pozdrav, celý deň. No. Kto je na to zvedavý, ja? Tak ja som. Zvedáva na to. Ale zvedáva na to si, hej. Prežívaš to ako, vieš, ako keby to bola tvoja sestrnica, alebo čo ja viem. Sestra. Dependelás. Joj, dobre, no. Co to je? Nič mi není, Agata, predstav si. Co hinte choláva, keresmanca? Nič mi není, predstav si, že nič. Mek me tuke vašo sprejí džar, mek choláme na tute džalo. Na tato miesto nejdeme. Prečo? Nejdeme, lebo nemáme... Tam byla mingie. Prečo chceš ísť do mesta? No chcem na mňa mincu šiakos. A peniaze odkiaľ zoberieš? No daj sa chudáš. Už sme dostali peniaze. A kána? Dneska ráno si dostala. No ty mladšie ta džáta aj sa pasujú. No nemáš ako... A ľadšie skáva telefón, no zobieť nina v mangie, šampóna. Tam máš telefón, zober si. Kaj? Kuchyni máš, objednajte tie spostovci, tie šampóny, či čo chceš. Tu poď, keď si to objednávaš, aby si zase niečo nespravila. Takže. Linkeča 16%. To ti stačí, nie? Ty. Čo to robíš? Tarda, hej, joj. Tu hru mi nevymaš. Čo by? To 8-8 kasíno. Kaj? Nevím, ani ten tip spot mi nevymaš. A sa skepkujem do telefónu. Iba tak nevymaš. Na náhodou hinke bavinés?
Nevímaš mi to. Včera som iba trošku hral. Dal som si tam 50 eur. Ale som tu, keď pendem. Ukážka ima kalavici, teda kredis. No a teraz čo, že si trošku pohrám? A čo, keď vyhrajem jackpot? To sú falošné peniaze. Ako, sám daj mi pokoj. Jacket buči a kola abda pravdívalo, vedi? Hej, nabavím ma ima, ak vymaš nejna vúžaráča. Nevymaš to do frasa tam s tebou. Tak tu mám kde rozkazy. Ale daj sem ten telefon a nerobím z prostosti do frasa tam s tebou. Som vám podaril šerom a lukali starú drána. Zbytočne... Jak byla syna mám pevať? Zbytočne... Kde sa chceš prihlasiť? Ak dík. No čo? No tak sa pozri, čo máš naučiť. Kým kada je internet, čavále. A teraz sa prihlasím na účet. Prihlasa. Ríka, vúžar. Internet, kada mám kde dňal internet. Internet maj pena pre soste kada idem. Á, ima to začínal. Začínal te trucina na doke. Soske da skada je vlastne internet te furce chvíno, soske. Lebo telefón je na ktorý deň a to si z prostosti pozeráš. Kde sú peniaze? Nie sú. Kde sú? Už povedal si, že sme dostali, nedostali sme kadehin 101 a 17 centy. On tam nešiel, vidíš, čo tam máš napísané. Kasino, prehral som, teraz čo ja sa môžem raz zahrať? My som... 1300 prehrajím, hej, a o 101 som prehral. O 100 buka po pár persa je pro tuta, hej? Hej, nie. No tak teraz čo? Prehral som a ja môžem raz chybu spraviť. Ale tu mám, co kadehin, keď znamená, keď tu stojí, hinke baví nes, ho? No a teraz čo stalo sa, nespravím to už. Ty vole, som pána pridala menca kadefu. Nišťa stroji, kamo te baví neho. Od ande sami doba tu živejs. Ande sami doba, kaj tu čas stroji, kamo ste baví neho. No a teraz čo, Agata? Stáva sa. Čo, stáva. Myslel som si, že vyhrávam. No a ani napenčal mám, kaj chudľa molové. Večer sme ich dostali, ja som neho spáť. No. Chudná vrači, ja Soske napíkal, tu sa rád dostávam svoje peniaze, ideme do mesta. Poslal som si večer na účet, na ten 8-8 kasino. Cálo rád, keď sa ma vyhral. Hral som, prehral som, no a teraz čo? Druhý mesiac zostaneš ešte raz toľko. No a čo? Cálo, čo, co kde ja? Požičaná mama. Od mami zobereme. Joj. Na lavnička, kafka. Hej, kafka po kaháči, ja im pekne. Bože. Kafka po kaháči. Hej, vypadni odo mňa preč. Hinke, odasoka sa znamenal, kaj tu stojí. A na mňa si ľudí nezbíhaj, no a teraz čo? A keď jem to respektujú a pije na... Odaj len kde životy na míre, body keha. To si myslel, že vyhrám, no. To si myslel, že vyhrám. No, a na budúci kadu nebudem mať cez telefón, ale pôjdem prám tam. Tu tá nali mám laváka na čate. Iba he obied ničo mange. Ja de anglicko a pusoka de kereha. Už tady ti pojdem. Za pestky dávky zva. Kedlo odahím 20 eur. Čo? To pestky dáva živel hinkávka. Zavolaj tvoje mamek na požiče na elektriku. Bo oni budú mať na elektriku. Oda mi elektrika na nepočíme. Me mladšie sme vypnili, tá sova duši šitno. Me sova vádru vidno, mange na nedúr. Mám ke im pol hodzina, drom som kamende. No tak nezaplatil som to, no bože môj, tak som to proste, pokazil som to teraz, no. Nemal som proste si to stiahnuť a prvo som prehral 300. Hagava kada telefónus. Proste mi to vstávalo. 500 som tam mal, keď som automate. No ale potom... Má na automaty na zajebino, mňa automaty na babina, v mekale hábli na barido. Hej? Tu kale hábli barido, e automatenca. O tome sa automaty nehrajú. V mojom živote sa automaty nehrajú. V mojom živote sa ani nepije. Šumčalaké. Hy? Lačšie žáne, že alkohol, cigarety a automaty v mojom živote neplatí. Šumčal. Hy? Kala Lome so prehrajúčal 1300. Hy? Oda has mire e časkre. Oda nahasire. Pekel žal buči hranžalom, de. Mega ani kola som buči keres otanami, tyri boda vaša mende keres. Hej? Andre buči džaha by bavina v tuke, odpáš vrobkala, de buči džaha. Hej? Me mange cao čom kerava, a tu 30 dní, Andre buči. Kaj kala ove hme už bonusom, Andre. Hej? Mange kada je na kereha školy, furt. Hinke. Mange kada je na bavineha, hej?
Dobre, raz spravím chybu za čas a ty ma normálne vieš, čo tu sprav. U kameň ma tu na sedačku teraz na to. Kde vidíš tu kamene? No, no, dobre. Raz sa tam. Ja teraz mám sa nechpäť, ale nebral som milión. Váš tu keď 1300 odaná nebo veľa euro 30? No a teraz čo? Mega Nikola euro 30 by na kampe ste prejeli. No, mne by som vyhral 10 tisíc, to už čo by si spravila vtedy. Na rady za Lomas by. Na. Na. Čudáko ona. No, už mi nadávaš, no už mi to má. Už mi dokážeš aj nadávať, ešte na mňa pľuhni. No, ma... keď dovolím mám, kde malinovka by te pijel. Čapím tu, keď žáme gekvás. Nemôžem si nabrať z chladičky malinovku. Akože, čo som ja v tomto dome neplatil za to, že som niečo spravil? Nespravím to už. Nana písala. Nana kama? No som teraz vedavý, že to sa pre mňa na elektriku. Mám kde penomne, ja som vedavý. Ja som prehrala? Či ty? Tak keby si stála a videla by si čo robím, by si ma zastavila. Co som je časomeris? Vy? Mange je palovo jak há? Či ty nevieš, čo máš robiť? Hej? Hynke mám chochať žal? Ten tu keď hás hendo, sám mám chochať, vieha som tu dužarila. Pojde z nekýjelu. Dobre, neriešim to už. Ja idem ho kúpať a tu keď vybavím, tu keď malé buči. Ide malého už kúpať, ima pani tátu. Choď, a ty sa volaj, máme tvojak na požičané elektriku a na vodu. Na väčšina. Tak ja našim nevolám, ale predstav sa. Nemám geláva lovek, aj mám niečo aj teda voľca lošom. Kasta tu keľe halovek, hej. Kasta mám geláva. Kto ti dá peniaze? Džava Avi je žobrináva. Dena mám. Poďme, daj mi to ti dá. No nechcel som to prehrať, no ale už. Čo ma na zemi? No. Mena Džava na keľava buči, ale tu treba tie trapinovinky Avi a vyhrať. Bohužiaľ tu je. Fejs tu ke dovolí nes. Na zlope tu ke nič? Prepač, no. Čo prepač, čo a ideme ďalej? A ideme ďalej? Ima tu ke kadaj uvedomím svojim životos. Nie si maličký, už máš dieťa. Už máš dieťa. Čo máme? Mohli by sme si kúpiť za tie peniaze nákup. Elektriku zaplatili. Hej, mohol si si kúpiť zase reťazku, na? Teda címe zlatosť a prehraj Ines. Ogade sa oznaj ťa, Buža. Buža. Prečo si nervózna na mňa? A nemám byť? Nemám byť, co oda soka da znamy neho. A kde sa vy doba tu živies? A kde sa vy? Tu myšli nezalové pere nám dalo nebo. Sta so amen kida sú pre palepku, na? Už som ti povedala! Buď vďačný za to, čo dostávaš. Už som ti to povedala nieraz. Veľa razy. Veľa razy. Nenervuj sa. Čavi. Džajet. Džajame kola 100 prehrajín. Kajono bu to džom. Le. Džabavín. Choď a hraj. Maraga mama kevičina fejmu. To nesmám, kde by čavel. Tu máš choď hrať. Tu máš. Ima na džans. Už je vedke zapni náva kajono. Fuj, Megani, naláďaš tu number, te hasal. Tam máš telefon, zober si. My pa mi nebučiť, kebke nám mám nebučiť jas. Ani páš ma na sobe si. Ty. Keď si tu tu miestnosť, ti vyberím tu ke. Bo sa naďa zavri. Tak ty, pozri sa teraz na mňa. No a teraz čo, že som prehral? Zavolám mame. No, syka v čičače zvyčine, spalo s nikoľa. Uj, ticho zdvihla. Počuješ? Hej, naletela mi zase na to. Te pošli na nás 5 peniaze. Jaj. Hej, počkej. Prank! Kozej! Pozri tam. Pozri sa hore. Pozri sa tam hore.
Tam ako myši. Takže ľudia, zase mi na to naletela moja žena. Ako vždy. No sikav či čačes. Čo? Olove sikav. Tam máš telefon, už ťa si poslala. Počkaj, počkajte ľudia. Na, pozri sa. Haló. Same tedy kav sikav. Otvor si to, že ešte zapeš. Ľudia, ďakujem vám, že ste nám, že ste so mnou sledovali. Aj, bože, som sa obal, že môže aj vyhodiť z domu, že ma aj zbije. Keď sa vám tento prank páčil, nezabudnite mi napísať do komentu, aký chcete ďalší. A zdieľajte ho na Facebooku. Som rád, že nás sledujete a nezabudnite nám dať odber pre našu snahu. Takže sa pozatiaľ... Pozatiaľ sa všetci majte. Čaute, majú vás rád.